Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som otvoril dnešné riadne zasadnutie obecného zastupiteľstva, ktoré bolo zvolané v dohodnutom termíne podľa plánu zasadnutí. Na úvod by som chcel určiť overovateľov zápisnice, zapisovateľa a mandátovú a návrhovú komisiu. Za zapisovateľa určujem pani Mešťánkovú, za overovateľov zápisnice pána inžiniera Suchánka a pána Tomáš Hlaváča. Pána Hlaváča. Rovnako títo dvaja budú v mandátovej a návrhovej komisii. Prosím, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto z hlasovania? Ďakujem. Druhým bodom máme schválenie programu obecného zastupiteľstva. Program ste obdržali v zákonnej lehote. Ráno prišla, alebo dnes mi prišla na stôl zmena, alebo návrh na zmenu programu obecného zastupiteľstva. Takže dávam zatiaľ hlasovať o pôvodnom návrhu, ktorý bol zaslaný poslancom. Kto je proti za? Prosím za. 4. Kto je proti? 4. Dávam hlasovať za navrhnutú zmenu programu, tak ako bola odoslaná. Budem hlasovať po bodoch. Prvým bodom je otvorenie schválenie overovateľov zápisnice. Druhým bodom je schválenie programu. Prosím, hlasujme. Môžem faktickú poznámku, pán starosta? Nech sa páči. Chcem sa spýtať, teda poslancom bol doručený tento návrh, čiže sú o ňom informovaní. Mali by sme dať hlasovať o navrhnutom programu zmene ako celku, nie podľa tých bodov, nevidím na to dôvod. My sme zaslali navrhnutý program zmenu ako celok, preto v zmysle rokovacieho poriadku navrhujem, aby sa dal hlasovať do programu ako celku, nie podľa bodov. Nevidím na to žiadny relevantný dôvod. To je váš názor, ja ho vôbec toto nespochybňujem, ale mám informácie od niektorých poslancov, že o niektorých bodoch majú problém hlasovať en bloc. Takže prosím, hlasujeme, kto je za schválenie prvých dvoch bodov programu. Prvých dvoch bodov. Kto je proti? Zdržal sa? 5 sa zdržali. Tieto body ale už boli vlastne prerokované. Ďalším bodom je bod 4, zrušenie uznesenia číslo 5.3 z roku 2024. Kto je za? Faktická poznámka. Ak môžem dostať slovo. Nech sa Prvé páči. 2 body ste schválili, v poriadku, ďalšie body, vynechali ste bod 3 tohto programu. Jednoducho nemôžete hlasovať, dať hlasovať. Keď chcete hlasovať o tých bodoch, zase nevidím dôvod, po prvé prečo, a po druhé nevidím dôvod, aby sa vynechali niektoré body. To je moja chyba, ospravedlňujem sa. Môžem ešte dohovoriť? Ďakujem. Stále si myslím, že bol tu navrhnutý váš program. Takisto sa nehlasovalo o bodu, hlasoval sa en bloc ako celok. Takisto v zmysle rokovacieho poriadku bol navrhnutý program zmenu. Prosím a žiadam vás, aby ste dali hlasovať ako celok. Dobre, hlasujeme o bode 3. Kontrola plnenia uznesení, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? To je 4, nie? 3. Podľa toho, čo zaslal pán Pecuš. Je podľa toho, čo zaslal? Takže, kto sa zdržal? Kto nehlasoval? 4? A ja. Štvorka je teraz trojka? Áno. Aby som tomu rozumel. Štvorka, zrušenie uznesenia číslo 5.3.24 zo dňa 12.9.24. Prosím, hlasujeme, kto je za schválenie tohto bodu. Zrušenie uznesenia Číslo 5, pomočka 3, lomeno 2024. Ale to je pôvodný program, áno? Nie, toto je ten nový. Tak ešte raz. No, kto je za? 4, kto je proti? Zdržal sa? 4. To znamená, tento bod nemá väčšinu.
Prosím? Ani jeden zatiaľ nemáme. Ani jeden, 4. Okrem otvorenia a schválenia, teda okrem otvorenia nemá žiaden bod. Väčšinu, jasné. Ďalším bodom je zariadenie na zhodnocovanie odpadov tepelnými procesmi spoločnosti Mikon, informácie o súčasnom stave. K tomuto bodu ešte by som chcel dať poznámku, že tento bod bude v pôvodnom programe informácie starostu obce. Takže nevidím dôvod, prečo by mal byť samostatne oddelený. Dávam hlasovať, prosím, kto je za. 4, kto je proti. Zdržal sa. 4. Ďakujem. Informácie starostu o dianí obci a práci obecného úradu, prosím, kto je za. Začnite, prosím vás, ruky, aby sa to vedelo. Máš to zratané? Sú všetci. Dobre. Interpelácie poslancov podľa možnosti doručiť starostovi vopred, kto je za. Dobre, tieto dva body sú aj v pôvodnom programe. Informácia o činnosti komisí. Zase k tomuto bodu nikdy sme neriešili samostatne takéto informácie, ani na vyššom územnom celku sa neriešia. Komisie sú poradným orgánom a vlastne všetky závery z komisie finančnej budú vysvetlené pri bodoch, ktoré sa budú týkať ekonomických ukazovateľov. Prosím, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ekonomické body, plnenie rozpočtu a podklady ku schodku rozpočtu k 39.24. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? 1. Nehlasovali? 3. Ďakujem. Plnenie, zmeny a doplnky rozpočtu obce za rok 2024. Prosím, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Nehlasoval? Máte to poznačené? Ďakujem. Žiadosť o riešenie trativodov ulica Kvetinova. Kto je za? Jednomyselne ďakujem. Tento bod je v pôvodnom programe. Diskusiu a slovo pre verejnosť máme tiež v pôvodnom programe. Takže kto je za? Jednomyselne ďakujem. Tým pádom ostáva v platnosti pôvodný program. Faktická poznámka, pán starosta. Pôvodný program nemôže ostať v platnosti, pretože nebol schválený. Hlasovali za 4 poslanci. Dali ste hlasovať en bloc o bodoch, čo je podľa mňa porušením rokovacieho poriadku. Čiže teraz nastal tu chaos, ktorý spôsobujú predsedajúci a my teraz momentálne sme v situácii, že nevieme, ktoré body boli schválené a ktoré body schválené neboli. Čiže nemôžete nám tvrdiť, že ideme rokovať podľa pôvodného programu, ktorý nebol schválený. To jednoducho neexistuje. Tak nebudeme rokovať. Však niektoré body sa schválili. Veď teraz nám môžu povedať, ktoré body sú schválené, nie? Ako sme hlasovali, jak sa to dá zrátať. Dobre. Ak môžem to k tejto veci doplniť. Nech sa páči. Pokiaľ sa pán poslanec Zarendáš pýta, že čo bolo schválené alebo nebolo schválené. Okrem kontrola plnenia uznesení, tá bola schválená. Informácie starostu obce boli schválené. Interpelácie poslancov boli schválené. Plnenie rozpočtu nebolo, zmeny doplnky neboli, žiadosť o riešenie trativodov bolo schválené, diskusia rôzne, respektíve slovo pre verejnosť bolo schválené. Takže z celého bodu programu rokovania boli schválené teda navrhované v zmenách bod 3, 6, 7, 12 a 13. 3, 6, 7. Ak som niekde pochybil, tak mám. A v trojke nebolo 4 za a 4 nehlasujú? Kontrola plnenia uznesení. No. Je trojka. Ja som to bral, že 5 neviem. Trojka bolo 4 za a 4. Takže trojka nebola, pardon. Tak trojka tiež neprešla. Takže až 6, 7, 12 a 13. Čo sú nepodstatné body, kvôli čomu bolo zvolané obecnou zastupiteľstvom.
Dobre, takže pokračujeme kontrolou uznesení. Tá nebola schválená. Tá nebola schválená? Nie. Až som sa opravil, že 6. Len neviem, podľa ktorého programu hovoríš. Ideme podľa nového programu, ktorý bol navrhnutý poslancami. Aha, lebo ja som to označil v starom. Takže ešte raz prosím. Ešte raz 6, 7, 12, 13. A 14. Dobre, záver. Dobre. Takže informácie starostu o dianí v obci a práci obecného úradu od posledného zastupiteľstva, ktoré bolo nedávno, v podstate prebehla mediálna kampaň ohľadom spoločnosti Mikon. Takisto na základe telefonátu z ministerstva životného prostredia sme predložili, alebo bola predložená doba na pripomienkovanie pre občanov. Táto doba bola predložená a bude končiť 19.11. Takže dovtedy je ešte možné podať pripomienky k tomuto návrhu. Takisto došlo k poškodeniu autobusovej zastávky v miestnej časti Podlažie vodičom, ktorý nezvládol riadenie, nedal prednosť a nabúral do iného vodiča, ktorý vyletel do autobusovej zastávky. Inak nič mimoriadneho sa v tomto období neudialo. Neviem, či chce sa niekto na niečo opýtať. Mám otázočku. K tomu zámeru Mikon sa chcem spýtať, prečo bola tá doba predĺžená a prečo bol ten zámer uverejnený dvakrát? Pani z ministerstva, keď som telefonoval, tak mi bolo povedané, že v podstate sa jedná o formalitu, len chceli, aby bol materiál možný pripomienkovať a upozornenie na pripomienkovanie materiálu, aby to bolo v jednom liste, ktorý bude zverejnený na obecnom úrade. Nedošlo nám to ani písomne, ani mailom, bol to len telefonát, ktorý sme teda akceptovali, s tým teda, že ja som sa pýtal, že či sa nemôže stať to, že pripomienky, ktoré boli v tom prvom kole, nazvime to tak, zaslané, nebudú akceptované. Bolo mi povedané, že určite akceptované budú. Takže som to ako akceptoval takéto stanovisko v záujme čo najväčšej transparentnosti. A nebolo to tým náhodou, že nebola dodržaná tá lehota? Nie. Nie? Faktická? Áno, faktická poznámka. Určite nie. Nebolo to ani pochybenie obce alebo obecného úradu. Tam pani z ministerstva povedala, my sme zverejnili všetko tak, ako prišlo. To znamená, ako tu z ministerstva sme dostali prípis, tak raz sme ho zverejnili. Okrem teda toho zadania, ktoré bolo rozsiahle 70 strán, tak to bolo oznámené, že možno do neho nahliadnúť na obecnom úrade na príslušnom odbore. Áno? Ale bola tam nejaká sťažnosť na ministerstve, kde niekto sa sťažoval, že to nebolo v jednom bloku na jednom papieri uvedené, kedy zverejnené, akým spôsobom spravené, kde sa možno vyjadrovať. V tom celkovom súbore tých 6 alebo 7 listov, ktoré boli zverejnené, všetko toto bolo. Len nikto to nepochopil, že môže aj postupne si pozrieť jednotlivé tie ustanovenia, ktoré tam boli uvedené a z toho si vybrať normálne, že môžem sa sťažovať na ministerstve, môžem teda pripísať ako účastník na ministerstve, môžem to dať prostredníctvom obce, akou formou to môžem podať a do akej lehoty. Všetko tam bolo uvedené. Takže, aby nedošlo k nejakým nezrovnalostiam, tak nás poprosili nás, poviem tak, aby sme to ešte raz zverejnili a dali to na jeden list, na jeden papier podľa možnosti. Tak sme to aj spravili. Nič iného v tom nie je. Stačí? Áno, k tomuto áno. Dobre. Ešte nejaká otázka? Nech sa páči. Ja by som tej zastávke sa chcel spýtať, či by vôbec nejak promptne zareagovať, keďže blíži sa obdobie zimné, či dážď, sneh, že nejaký dočasný prístrešok alebo niečo. Ešte som nebol ani vyzvaný k výpovedi na dopravnom inšpektoráte. Tieto veci majú nejakú postupnosť,
a budovať tam, neviem si predstaviť, aké dočasné prístrešisko by sa tam dalo vybudovať, lebo to, čo by bolo látkové, to vietor ufúkne a nejaké pevné, tam sa to bude opravovať. No. Takže sa to musí vlastne... Musí sa to pretrpeť. Dobre. Čo ma teda veľmi, veľmi mrzí. Ešte niečo, prosím. Nech sa páči. K zámeru spoločnosti Mikon. Nás sa občania a obce Prúske pýtajú, teda vedia naposledy z poslancov zastupiteľstva stanovisko poslancov. Ja by som vás, pán starosta, chcel pýtať, aký je váš osobný názor na toto zariadenie, pretože na poslednom zastupiteľstve ste nám povedali, že ste ho obdržali, ste si ho preštudovali, až tam viacero problémov, ktoré tam vidíte, že tam bude postupovať EIA, čo je v poriadku. Ale neviem vaše stanovisko k tomu zámeru, občania sa na to pýtajú, teda ja by som bol rád, keby ste nám odprezentovali vaše stanovisko. Moje stanovisko je také, že nie som odborníkom v tejto oblasti, takže odborne sa vyjadriť neviem. Ja som si prečítal aj to stanovisko Priateľov Zeme, či jak sa volali presne, už si nepamätám, Priatelia Zeme to boli, myslím, hej. S niektorými tými názvami som sa stotožnil, s niektorými sa k ním neviem vyjadriť, pretože naozaj sa v tejto problematike nevyznám. Rešpektujem stanovisko poslaneckého zboru, rešpektujem názor občanov. Bodka. Ešte niekto niečo, prosím? Ak nie, uzatváram tento bod. Ja by som chcel ešte spýtať, pán starosta, prepáčte, že vstupujem. Mňa by zaujímalo pri tejto záležitosti alebo toho, čo vzniklo tu na po mimoriadnom zastupiteľstve, že prečo obec Prúske nemala žiadne pripomienky k tomuto stanovisku, iba sa stotožňovala s hlasovaním. Pán poslanec, asi ma nepočúvate. Pán starosta, keďže okolité obce dali svoje stanoviská, že prečo nechcú alebo nesúhlasia, alebo sa im nepozdáva tento zámer a naša obec jediné, čo spravila, tak sa stotožnila s hlasovaním zastupiteľstva. Jednak ste už prihlásili sa po ukončení tohto bodu, teda nemal by sa vôbec venovať tejto problematike, ale odpoviem vám. Tak, ako som povedal, nie som odborník, ja ako človek nie som odborníkom v tejto oblasti. Akceptoval som stanoviska a akceptoval som stanovisko tých, ktorí tomu lepšie rozumejú, to znamená priateľov ľudí. Neviem, čo by k tomu mal, priateľov Zeme, neviem, čo by k tomu mal povedať viac. Čiže obec Prúske nemala ďalšie nejaké iné... Ale aké iné? My sme tu není odborníci v tejto oblasti a tu sa nejedná, my sme sa mali vyjadriť k zámeru a nie zasielať nejaké ďalšie a ďalšie stanoviská. Máte zámery na území obce Prúske a vy ste štatutárnym zástupcom obce Prúske. Ja som ho aj odostal, že obec Prúske s týmto zámerom nesúhlasí, čo bolo potvrdené v hlasovaní. Pán prednosta. Trošku sa tu zamienajú pojmy s dojmami určitým spôsobom. Ak si prečítate, ja som to už minule povedal, keď si prečítate celé to, čo prišlo z toho ministerstva, čo sa malo zverejniť, akým spôsobom sa malo kto vyjadriť, veď to má svoju postupnosť. To znamená, teraz boli účastníci, všetci občania mohli sa vyjadriť, či už spolky, nespolky, alebo združenia, alebo kto chcel určitým spôsobom. Aj z Prešova, aj z Bratislavy. Áno? Ďalší postup je v tom, že toto príde na schvaľovanie. A to schvaľovanie, keď príde na schvaľovanie na inšpektora na životné prostredie, musí prebehnúť ešte verejné zhromaždenie k tomuto. Áno, ja som vám to minule už vysvetľoval, že má to svoju postupnosť. Vy už chcete teraz niečo zakázať, niečo obmedziť a pritom ešte nemáte relevantný výstup z toho. Vy ešte neviete, akým spôsobom to posúdi ministerstvo. Ak ministerstvo povie, že to je proti zákonu, proti v rámci posudzovania vplyvov na životné prostredie, to znamená zákonu 24, tak jednoducho nepohne sa ani ten žiadateľ ďalej. Ak rozhodne, že to nie je v rozpore, tak to posúva ďalej na inšpekciu. Ale inšpekcia ešte ďalej koná v tej veci v zmysle zákona. Ten zákon takisto určuje, čo má všetko spraviť a kto všetko sa vtedy vyjadruje. Vtedy sa vyjadruje obec, pretože musí zvolať to zhromaždenie medzi tým navrhovateľom a občanmi. Musí to sprostredkovať. A potom sa vyjadrí obec. Obec sa vyjadrila ústavní alebo písomné poslancami obecného zastupiteľstva, ktorí niečo zamietli, ešte nemajú k tomu ani dostatok informácií. Dobre, ďakujem. Taká poznámka k tomu môžem.
Ja som túto informáciu, pán prednosta, komunikoval s ministerstvom a dostal som odpoveď. Podľa paragrafu 23 odsek 4 zákona o podstatných na životné prostredie rezortný orgán, povoľujúci orgán, dotknutá obec doručia písomné stanoviska k zámeru príslušného orgánu. Sťahuje sa lehota 21 dní. Ak nedoručia, ich stanovisko sa považuje za súhlasné. To znamená, dotknutá obec je obec Pruské. Obec Pruské doručila iba toto stanovisko, ktoré bolo vlastne negatívne stanovisko obecného zastupiteľstva, ale okrem toho mohla doručiť iné pripomienky, tak ako okolité obce. K tomu, čo povedal pán starosta, nemusíte byť odborníkom na tieto veci. Ani okolití starostovia nie sú odborníci. A predsa zaslali napríklad z Tuchyne, kde o tom rokovalo zastupiteľstvo, odmietlo tieto uznesenie zastupiteľstva a napríklad pripomienko, že nesúhlasí s realizáciou prvného zámeru z toho dôvodu, že zariadenie by sa nachádzalo iba 650 metrov vzdušnou čiarou od najbližších rodín domov obce Tuchyňa. A to ich môže ovplyvňovať. Čiže aj toto je stanovisko, že teda je to v blízkosti a oni s tým nesúhlasia. Ďalšia vec. Pán prednosta, nemáte pravdu, keď tvrdíte, že predbiehame udalosti. Proces posudzovania beží. Obec nebude zvolávať, to bude zvolávať investor do podhode s obcov. Verejné zhromaždenie po prerokovaní správy o hodnotení, vtedy sa bude riešiť táto vec. Ale obec mohla zaslať stanovisko, zaslal iba uznesenie obecného zastupiteľstva. Je to čierne na bielom, ja som si to vysvetloval takto, dal som si to preveriť, ministerstvo mi odpísalo, čiže nemáte pravdu, pravdu máme v tomto prípade, prepáčte za výraz, ale máme my, pretože takto to je zverejnené, potom ministerstvom dotknutá obec mohla zaslať pripomienky k tomuto predmetnému zámeru. Nebajme sa, hovorím o tých odborných veciach. Takisto nie sme odborní na prírodu, dali sme si poradiť aj my, priateľmi zeme, ale okolité obce pripomienkovali rôzne veci. Tie jednotlivé pripomienky, ja som si ich od nich vyžiadal, mi ich poslali. Napríklad obec Horovce takisto nesúhlasila s tým, keďže tvrdia, že aj obec Horovce susedí s katastrálnym obce Láce, kde sa nachádza významný zdroj znečisťovania ovzdušia v regióne. Áno, toto napríklad obci Pruské ako také nevadí, že sa tu nachádza zdrojničia, to mohla poslať ako pripomienku. Ja by som chcel z tohto miesta vyzvať obec Pruské, aby poslala ešte pripomienky k tomuto zámeru, negatívne. Som ochotný aj za Komisiu životného prostredia a dopravy pomôcť so spracovanými pripomienkami v rámci svojho voľného času. Som ochotný, nájdeme nejaké riešenie, pošlime ešte raz pripomienky. Akceptujme názor občanov, že s týmto zariadením nesúhlasia, veď tú petíciu podpísalo 900 ľudí nielen z Pruska, ale aj z okolia. A jasne sa vyjadrime, že toto zariadenie tu nechceme. Investor nech ide niekam inám. Ja rešpektujem stále stanovisko investora, že môže požiadať, ale nikdy nesmie zámer investora alebo podnikateľský zámer nikdy nesmie ísť na úkor občanov. V tom procese posudzovania ja som poslal takisto pripomienky na ministerstvo. Otvoril som sa ešte raz a opätovne, preštudovaný som opätovne našiel ďalšie veci, ktoré sú veľmi diskutabilné. Veľmi diskutabilné. A pán prednosta, nehovoríte pravdu, že nevieme, k čomu sa vyjadrujeme. My sa vyjadrujeme k reálnemu zámeru, ktorý má investor. To, že ten investor a tá konzultačná firma ten zámer, podľa môjho názoru, odflákli, to je ich problém. Ale my sa vyjadrujeme k relevantnému zámeru, čiže máme niečo, čo chce niekto budovať a my sa k tomu máme právo a aj povinnosť vyjadriť. Ďakujem. Dobre, nech sa páči, pán prednosta. V tejto veci by som povedal tak, kto je tu viacej ako obec. Obecný úrad nemá žiadnu právomoc, žiadne rozhodovacie, žiadne možnosti niečoho podávať. Za obec rozhoduje obecné zastupiteľstvo a obecné zastupiteľstvo sa vyjadrilo a toto vyjadrenie bolo zaslané na príslušný orgán ako nesúhlasné stanovisko. Obce, áno, lebo poslanci sú obec. Áno, je to jeden z riadiacich orgánov, ktorý riadi obec. Starosta, obecné zastupiteľstvo. Pokiaľ chce mať pán Pecuš pokoj v duši, nech sa páči, zašlite pripomienky okolitých obcí, aj treba z komisie, zosumarizujú sa, pošlú sa, je vymalované, neviem, o čo sa tu bavíme. Opakujem, že ja som sa stotožnil s pripomienkami priateľov zeme, ktoré boli zaslané. Bodka. Môžem faktickú poznámku k tomu. Ak ste sa s tými stotožnili, prečo ste ich Ctrl-C, Ctrl-V neskopírovali a neposlali ako stanovisko? Lebo tam odišli.
Ja tomu rozumiem. My sme sa takisto stotožnili s mnohými pripomienkami, s priateľmi Zeme, ale našli sme aj iné pripomienky. Nech sa páči, môžete ich zaslať. No, my sme ich zaslali, určite. Ale k nám, aby sme to vedeli zosumarizovať. Pokojne môžeme sa dohodnúť, ďalšie mám stanovisko, pripomienky k tomu zámeru, ktoré existujú, ktoré sú relevantné, môžete ich za obec poslať. Ak tak urobíte, ja budem len rád, pretože naozaj, aby sme tomu rozumeli, tu sa nebavíme o nejakom politikárčení alebo o ničom, tu sa bavíme o reálnom ohrození občanov, sme proti tomu zámeru, občania sú proti, urobme všetky kroky preto, poslanci sú proti, ďakujem za upozornenie, poslanci sú proti, preto urobme spoločný postup, aby toto zariadenie tu naozaj nebolo. Dobre, ešte niekto niečo k tomuto bodu? Nech sa páči. Ale keď raz sme dali stanovisko, že nesúhlasíme so zámerom ako takým, tak aké ešte ďalšie pripomienky tam máme dávať? Prišiel zámer, s ktorým nesúhlasíme, a to je celé, nie? Ja neviem. Podľa mňa to je jasné z toho, že nesúhlasím s tým, čo oni navrhli. Ja sa stotožňujem s názorom pána inžiniera Budaja, ale dobre. Ešte niekto niečo? Ak nie, uzatváram definitívne diskusiu k tomuto bodu. Ďalším bodom je žiadosť o riešenie trativodov ulica Kvetinová. Vládko, prosím ťa, uveď to. Faktická poznámka, pán starosta, môžem? Podľa toho schválneho bodu máme ísť bod číslo 6, interpelácie. Pardon, to mi ušlo. Takže interpelácie poslancov. Pardon, ospravedlňujem sa. Je to tak, pán prednosta, boli schválené interpelácie? Boli schválené? Boli. Má niekto niečo? Má niekto niečo? Ak nie, uzatváram tento bod a ideme k ďalšiemu bodu. Interpelácie žiadne? No, uzavreli sme tento bod. Takže žiadosť o riešenie trativodov ulica Kvetinová. Pokiaľ sú teda nejaké interpelácie, napriek tomu môžete ich zaslať písomne. Vládko, prosím ťa, Tak, poslanci održali to znenie Pecuchových ohľadom riešenia odvodnenia ulice tzv. Kvetinovej smerom pri bytových domoch pri železničnej stanici s tým, že požadujú vybudovanie trativodov po tej komunikácii, na ktorej momentálne sa nachádzajú vlastne 3 alebo 4 pusté dažďové ako trativody. V tejto situácii bolo navrhnuté pani Pecuchovej, že tam zvýšime niveletu cesty návozom kamennej trte, teda aby voda pred mnou nestála, aby sa tá preliačina, ktorá tam je ako lavor, vyplnila do určitej úrovne a tým pádom by tam sa nedržala ako tak, nie že nedržala voda, by sa tam držala v tom kamenive, ale nemusel by som chodiť po vode, áno, pokiaľ by boli menšie dažde. Druhou alternatívou s týmto nesúhlasila, keď sme tam prišli naši pracovníci s kamenivom, tak ich vykázala odtiaľ. Druhá alternatíva bola v tom, že bol to aj taký návrh v minulosti, že teda spraviť tam birkožlavy a odviesť tú vodu do toho privádneho trativody, ktorý pred ich rodinným domom je. Túto alternatívu som navrhol pani Pecuchovej. Pani Pecuchová najskôr síce s mnou súhlasila, ale potom na druhý deň zamietla s tým, že teda nesúhlasia ani s touto alternatívou riešenia odvodnenia tej cesty pred ňou. Podľa môjho názoru jednou z alternatív riešenia tohto problému je vybudovanie dažďovej kanalizácie a vsakovacej šachty dostatočnej na to, aby zachytila vodu z celej ulice. To je, povedzme, dajme tomu náklad, ja neviem, vsakovacia mám 50, neviem, 70 tisíc, neviem to teraz odhadnúť, plus teda vybudovanie dažďovej kanalizácie v dĺžke zhruba 460 alebo koľko metrov, to je tam. Myslím si, že som vám to aj, neviem, či som vám to písal alebo nepísal do toho mailu, v ktorom som vám to odôvodňoval, alebo teda uvádzal teda skutkový stav, aký to je. Ale je to zhruba 460 metrov dažďovej kanalizácie s dažďovými ústiami, tak ako keď si pôjdeme pozrieť, alebo chcete pozrieť Májová ulica, táto, čo je pod nami. Tam je takisto položená tá dažďová kanalizácia po určitých úsekoch je dažďová pusť a je to odvedené, toto je odvedené teda do pola, ale hen tam druhá ulica, ktorá je táto z tej Kvetinovej, pri Tartotovi, ako ja hovorím, Tartotová ulica, má na konci vsah. Áno,
A takýto istý vsak je potrebné vybudovať na tú druhú ulicu, lebo tento vsak by nepostačoval aj pre jednu, aj pre druhú. Riešiteľné to je samozrejme, ďalším riešením môže byť rozkopme ulice a vykopme tam trati vody po každých 20-30 metrov. Vždycky technické riešenie sa nájde, áno, len ide o to, že koľko čo stojí a či na tom budeme mať. Bude sa tvoriť rozpočet, môžete si to nejakým spôsobom hrnúť a dať treba do rozpočtu na budúci rok. Čo sa týka materiálu, ja som mal na tento rok v rozpočte schválený, takže ja materiál kúpim, čo sa týka dažďovej kanalizácie. A robotu, ak pán Boh dá, si spravíme aj vlastnými pracovnými silami, ale nie všetko stíhame vlastnými pracovnými silami, takže upozorňujem na to, že niektoré veci je potrebné aj zaplatiť. A tá cena by bola jaká asi? Predpokladaná? Ja predpokladám, že možno, že by sme mohli z 80, možno, že neviem, možno, že 100 000, neviem čo Ondrej by ako projektant povedal v tejto veci na 460 metrov dažďovej kanalizácie a jedného veľkého vsaku. Na to treba spracovať na ten vsak. Nie dva vsaky, jak si spomínal, či jeden stačí? Jeden je hotový. Jeden je hotový. Vedľajšie. Dobre, otváram diskusiu k tomuto problému. Moment, všetko má nejakú postupnosť. Kto sa hlási? Martin? Ja sa chcem spýtať, vy ste vravili o dažďovej kanalizácii. To je to, čo sa robilo na tej ulici, ako voláte Tartotová, hej? A máme tam desimi priestor, kde by sme mohli takýto vsak spraviť? Taký veľký? Tak ako na konci sa rozkopala ulica a spravil sa tam, tak aj na konci tejto ulice sa dá spraviť. Čiže schovať to pod cestu, hej? Inak, alebo kúpiť pozemok vedľajší, ktorý je tam pri potoku a zviesť to tam. Možnosti je viacero. Je možno spraviť a na druhú záchytnú nádrž a prečerpávačku do potoka. Aj technické riešenie. Riešenie je veľa, len peniaze málo. Len finančné náklady. A čo sa týka, spomenuli ste otázku tých vsakovacích jam, hej. Trati vodou, tak. No, trati vodou. Momentálne tam sú, len sú po druhej strane, hej. To sú tie staré. Áno, ale pozor, aby ste si to nemýlili, oni nebudú dostatočné kapacitné. No, ja som to chcel povedať, že jednak sú na opačnej strane, kde aj tak klopenie je na opačnú stranu. Nie je to všade tak. Dobre, väčšinou to tak je, ale tam sa bavíme potom o koľko, tam by sme ich museli koľko robiť. Pardon, že trošku komunikujem aj bez toho, že by som dostal slovo predsedajúceho, ale v tomto smere ja som hovoril, že to je jedna z možností. Dobre, ideálne je tá dažďová kanalizácia s tými spusťami, podľa môjho názoru, a spravenie na konci ulice, niekde v nejakej tej časti, veľký vsak, ktorý pojme všetku tú vodu z celej tej ulice. A po každých 25 metrov bude dažďová pust a bude to brať preč. Dobre, ešte niekto chce, nech sa páči. Ak môžem tomuto bodu programu, podľa môjho názoru by sa malo teraz nejakým spôsobom v dohľadnom čase nájsť a prijať nejaké dočasné riešenie k zamedzeniu škôd a riešeniu prípadne ďalších nejakých povodní, ktoré môžu vzniknúť v nejakom jesennom a zimnom období. Potom budem rád, keď pani Pecková sa vyjadri, aby sme vedeli teda aj jej postoj, teda, že prečo nesúhlasia s navrhnutými riešeniami. A bol by som rád, keby sme odhlasovali, aby sme udelili slovo. Budem všetko na svoj čas, nemusíš ma poučovať, pán poslanec. Pán starosta, poprosím vás, neskáčte mi do rečí. Ja vás nepoučujem, ja len rozprávam svoj názor. A ďalším bodom teda, že ako bolo tu spomenuté, naozaj nájsť nejaké konečné riešenie toho celého projektu. Teda, že bolo také dvojfázové. V prvom rade nájsť nejaké riešenie teraz, tu a teraz, nehovorí, že i hneď, ale v dohľadnom čase, aby sa zabral nejakým škodám, aby sa neopakovala tá situácia, ktorá je. Dočasné riešenie, ja neviem, nájde sa nejaká dohoda, ten birkožlab, potom sa poslanci dohodnú, nájdu sa peniaze v rozpočte, alebo nejaký projekt prejde, naprojektuje sa aspoň projektová dokumentácia. Čiže najskôr dočasné riešenie a potom už konečne finálne riešenie. Ďakujem. Ešte niekto, Martin? Miška sa hlasila prvá. Pardon, nevidel som. Ja sa len chcem spýtať, možno Ondrej, ja nie som odborník na toto, že aké riešenie by bolo najefektívnejšie. Tá dažďová kanalizácia, alebo aj keď to bude finančne náročnejšie, už aby sme mali naozaj nejaké konečné riešenie. Vždycky je dobré, keď môžem odpovedať. Vždycky je dobré,
keď tá dažďová kanalizácia je a je zaústená do nejakého vsáku, možno ideálne by bolo to, čo navrhol pán prednosta, aby to bolo mimo komunikácie, kde je aj nejaké naplavové územie, kde v prípade, že by ten vsák nestačil, tak by sa to tam mohlo vyliať. Ako s tým potokom si to myslím, že to je dosť nereálne, pretože všetci sa oháňajú momentálne storočnou vodou a ďalšie pridávanie vody do nejakého koryta rieky je veľmi veľký problém. Takže asi nejaká dažďová kanalizácia s nejakým konečným vsakom alebo s 2 vsakmi podľa možností pozemkov, ktoré má obec alebo ktoré môže získať za nejakú serióznu cenu. Ešte niekto? Martin? Ja by som len na to nadviazal, že možno by bolo, nechcem nikoho poučať ani nič robiť, hej, neberte to zlom, ale ako možno by bolo fajn teraz, keby sme udelili alebo dali hlasovať o udelení slova pani Pecuchovej, lebo treba si uvedomiť aj na vašej strane to druhé, hej, že my teraz možno sa tu bavíme o budovaní tej dažďovej kanalizácie, ale treba si uvedomiť, čo vám to prinesie. Tú nepohodu a všetko, keď sa to začne budovať. Čiže tu sa skôr prikláňam k tomu, čo vravel Peter, už sme sa, myslím aj na komisii, Vlado, budeš súhlasiť isto, sme sa o tom bavili. Treba nájsť to riešenie momentálne, v prípade, že prídu tí dažďe, aby sme to mali nejako poriešené, bolo by dobré aj z vašej strany, keby ste spravili možno nejaký kompromis, čo sa týka tých názorov, ktoré vám boli, alebo tých riešení, ktoré vám boli ponúknuté. Lebo naozaj vybudovanie niečoho takého, ako je dažďová kanalizácia, sa nedá spraviť za mesiac. Hej. A momentálne v rozpočte sme to ani nemali, takže budeme musieť určite o tom hlasovať, nájsť na to prostriedky a všetko. Takže poprosím aj vás trošku spraviť nejaký kompromis aj voči obci. Dobre, určite vám obec bude chcieť pomôcť, tomu verím. Dobre, ešte niekto? Ak nie, tak dávam hlasovať o udelení slova pani Pecuchovej. Kto je za, prosím? Kto je proti? Zdržal sa? Nech sa páči. Ja sa vyjadrím k tomu prvému riešeniu, teda, že pán prednosta dal naviesť tam kamenie. Nám to nerieši situáciu. Rieši to len to, teda, že keď vidieš v bráni, nebudeš mať mokré nohy. Ale tá voda, ktorá steká z hlavnej cesty, dostane sa až pred nás dom a tam stakuje pre tie naše 3 domy, čo sme najnižšej úrovni na tej ulici. Takže my riešime to, keď tá voda už je až pred nami. To druhé riešenie, teda, že by to išlo do tej pôvodnej kanalizácie, ktorá je pred nami, zase to nerieši situáciu u nás. Predsa tá voda sa zase dostane pred nás. My sme v jame. My sme v jame. Úplne v jame sme. Prečo to neriešime pred nami? Už tú vodu prvú. Prečo to neriešime pred nami? Prečo to riešime až v jame? Pred nami. Prečo nezachytíme tú vodu na tej ceste, to je 140 metrov, na tom úseku z tých 140 metrov? Prečo nezachytíme tú vodu? Vládko, nech sa páči. Môžem na to odpovedať určitým spôsobom. Áno, voda by sa dala zachytiť, povedzme, ale kde ju zviesť predtým. Prvý trativod je pri vás. Áno, prvý trativod je pri vás. To znamená, museli sa tam vybudovať niekde trativod, kde by to zachytil. Potom, ale je tu druhá vec. Za trativodom je znova cesta. A znova je priehlbina. Myslíte si, že tá priehlbina sa nenaplní potom vodou? Alebo sa naplní akurát neskôr, ale naplní sa, keď bude nejaký dážď. A to nehovorím o prívalových dažďoch. Ak príde prívalový dažď, čo boli tie fotografie, ktoré boli zaslané, boli poslané pri prívalovom daždi. To ste si mohli zodfotiť aj moju ulicu, že tiekla takto voda po nej. Ja len toľko k tomu, že teda... Ja ešte teda chcem povedať, že táto situácia nie je riešenia. Celé obdobie, ak sú títo dvaja páni teda vo funkciách, že odvodnenie tejto ulice vôbec sa neriešilo za 40 rokov. Celú tú vodu zachytával pred našim domom. My sme sa celé roky borili s touto vodou. A teraz som si myslela, teraz keď sa vybudovala cesta, že príde k nejakej náprave. A preto som aj do dúfalstva písala ten list, keď išli asfaltovať cestu, nič sa nerobí. Nič sa nerobí, tá voda zase tu bude. A prečo? Ja sa prihlásim. A prečo sa tam Moment, nebudovalo? pani Pecuchová, druhá sa hlási, udelujeme slovo. Kto je za? Nech sa páči.
Prečo sa neriešila hneď tá voda po prvom? Nikto si to nechcel tam dať na tých pozemkoch robiť. Nás sa nikto nepýtal, či nám tam vykopú jamu, alebo nám tam nevykopú jamu. Prečo si to nikto nechcel dovoliť? Prečo? Lebo to je súkromné. No, my sme boli tiež súkromní. A my máme čo? Tam je cesta, to je ten rozdiel. Tiež nás nehodnotili pozemky a boli sme teda ticho. Tam je ten rozdiel. No. A dobre, takže ani s navrhovaným riešením dočasným toho Birkošlapu nesúhlasíte stále, áno? Pred nami nie. Pretože tá voda tam je stále a my sme blízko cesty. Keď tam prvý dážď bol, ja som z chalupy zostúpila pekne zo schodov, do vody som čúpla, až potom som si otvorila bránu. Ja viem dobre prívalové dažde, áno, je to tak, ja to chápem, ale čo ja sama, čo ja budem robiť, keby sa čosi dialo v chalupe sama. A to sa nikto na to nedíva, ani nedíva. Za tie 10 ročia nám to ohrozuje základy domu už. Áno, a veď my sme hneď pri ceste, my to máme stále. A to nikto neriešil, že teda je tam jama. Dobre, žiaľ, sme to tam. Áno, od prepadu vody, potom, tak to pekne steče. Lebo to má diel. A teraz je to dobre tam, lebo to tam siaká. Kto je ďalej, tak ten sa neohlási s chalupami od cesty, ale my sme pri ceste, my pri chalupy. Takže žiaľ. Pani Pecková, veď bavíme sa teda, to čo navrhoval Martin a ten Birkošlap, bavíme sa o nejakom dočasnom riešení, ktoré v podstate sa na jar zruší, hej. S tým, že sa projekčne spracuje celý ten úsek, kde podľa tej dĺžky sa navrhne nejaký počet buď sakov, alebo vsakovacia nejaká jama na konci toho úseku, kde budú nejaké dažďové vpustie a tam to bude vtekať. Teraz sa bavíme o tom nejakom provizornom riešení, aby v tom zimnom období, keď sa začnú topiť snehy, aby teda vám tam tá voda nestála a vsakovala do toho pôvodného vsaku zatiaľ a hneď keď sa trošku mudrí počasia na budúci rok, tak dovtedy sa navrhne nejaké riešenie, ktoré bude fungovať. A zruší sa ten Birkošlap a dorobí sa tam kanalizácia podľa nejakého projektu, ktorý sa spracuje a ktorý schváli obecné zastupiteľstvo, samozrejme, lebo tam musí byť aj schválená nejaká tá finančná čiastka na to. Ale teraz sa bavíme o tom, čo povedal Martin, pán poslanec, že chceme vám pomôcť nejakým provizoriom. A toto je asi najjednoduchšia, najrýchlejšia vec, ktorá by mohla fungovať. Aspoň zatiaľ. Môžem? Nech sa páči. Ja súhlasím aj s Martinom, aj s Ondrejom. Ja by som teda navrhoval, aby sme sa naozaj stretli. Ondrej napríklad za výstavbu rado, keby prišiel, ja môžem za životné prostredie. Vy príjete, pán prednosta, sadneme si k tomu, nejaký termín dohodneme a naozaj príjmeme nejaké jednorazové riešenie, ktoré, ja neviem, môžeme sa aj pozrieť tam, ja teda neviem to veľmi dobre až tak predstaviť, ten váš návrh momentálny, ten provizorný, že teda keby sa urobil ten Birkošlap o niečo skôr, kde by to bolo zaustené, do čoho? Viete, že uvažujeme aj takto, že do čoho by to voda, kam by tá voda stekala, že iba by ste možno premiestnili stranu na druhu, naozaj urobme jednorazové riešenie, ktoré pokrie túto jeseň, túto zimu, môžeme sa dohodnúť, že pozrieme sa to v rozpočte, v akom stave to je, naprojektuje sa to a myslím si, že naozaj je tu vôľa od všetkých poslancov pomôcť tejto veci, najprv naprojektuje, môže sa dať do rozpočtu a môžeme to riešiť na jar. Ale treba prioritne zabezpečiť to, aby sa vám pomohlo nejakým spôsobom cez tú zimu a toto obdobie prekonávacie na tú jeseň a tú zimu a tú jar, keď sa budete s nej topiť. Ja by som navrhol nejaký termín budúci týždeň. Teda s tým, že ešte bude ten žľab aj pred nami. To by sme sa dohodli, že keby ten žľab bol, môžeme sa pozrieť na to. Ten žľab pôjde po celej ulici, nie keď sa vybuduje. Potom máme sa teraz moment po jednom, prosím.
Ak môžem v tejto veci... Nech sa páči, pán prednosta. Ono to není tak, že si dneska povieme, ideme budovať Birkožov. Tam sú inžinierské siete natiahnuté a to my než vybavíme povolenie na to, tak bude to už apríl budúceho roku. To si nemyslíte, že dneska začnem kopať a hneď tam začnem niečo vykopávať a hlavne trativod, pokiaľ sa jedná o trativod. Vládo, ale bavíme sa o prenesení... Oni chcú sa ale ten jeden mať predtým, čo? No. Znižiť to množstvo vody, ktoré príde po nás. A to ja nespravím tak jednoducho. Áno, to je ten problém, že ako to... Aj technické riešenia ako projektant, ako tam spraviť trativod, aby som ja obišiel všetkých správcov inžinierských sietí. Prípadne vlastníkov pozemkov, ktorí už pri bytovkách sú vlastníci pozemkov. Ja to môžem povedať. A pred nimi není obecná cesta. Obecná cesta je, ale oni to nechcejú pred svojím domom. No, stále sa bavíme o dočasnom riešení. No, ale bavíme sa o tom, že oni pred svojím domom to dočasné riešenie nechcejú, oni chcú mať skôr predtým. O tom sa bavíme. O tom, že skôr, aby bolo... Ešte sa zachytá. Ale kde dáme tú vodu, viete? Sa skúste na to... Moment, poprosím po jednom. Lebo reálne, keď napadne nejaké množstvo snehu, tak stále to bude stekať do toho najnižšieho bodu, ktorý ste... Dá to pretečie cez ten najvyšší bod a ide to ďalej. No jasne. Čiže ako momentálne podľa mňa najjednoduchšia, najrýchlejšia vec je to, že sa to spraví dočasne pred vami. Ja by som možno bol aj s tou kombináciou s nejakým návozom tej štrkodrviny, aby sa to tam trošku zdvihlo, ale samozrejme je to na nejakom kompromise. Bavíme sa reálne do jary, lebo ako povedal pán prednosta, kým sa vybavia nejaké rozkopávky a vyjadrenia správcov sieti, reálne sa bavíme o 4 mesiacoch. Dobre, toto vieme spraviť hneď reálne, plus minus. Martin? To je to, čo som sa chcel spýtať, že keby sa to riešilo v tom mieste, kde to je, to osadenie toho Birkožlabu, že by to išlo do toho existujúceho trativodu, čo tam je, tak tam musíme ísť tiež cez tieto povolenia, pýtať si od týchto sietí, lebo však oni sú hlbšie v zemi, hej? No, keby som to bral podľa zákona, áno. Musím povedať, že áno. Čiže stále sa tu bavíme proste o dobe, ktorá bude určite niekedy na jar budúceho roka. Toto nevyriešime situáciu, preto poďme tou cestou, ako povedal Peter. Stretnime sa tam budúci týždeň, alebo aj tento týždeň, ak sa dá. A preberme reálne možnosti, ktoré sa vám môžu ponúknuť, ale musíte aj vy uznať, že proste naozaj to není, že takto usknem a bude to hotové. Tam je ako veci predstav ulice, ktoré je tak. Dobre, ešte niekto niečo? Ešte bych sa ja štatisticky aspoň chcel spýtať, ako často je tam tá voda? Pri väčšom daždi vždy. Čo je to väčší dažď? Raz do roka to bolo, 2 razy do roka to je. Vždy keď prší. Každý dážď je tam voda, taká, že neprejdete. Lebo je to tam, my sme v jame. Ja chápem, veď to poznám, jasné, veď to poznám. Len neviem štatisticky, že je to raz, keď je väčší dážď, je to 2-3 razy do roka a potom to zmizne. Vždy, keď prší, stiahne tá voda len pred nami. A tá voda, koľko je, ale stále nám ide už od chalupy. My sme stále, a teraz ešte viac, pretože nejde voda hore brehom, ale ide dole brehom. Ja chcem práve na to nadviazať, že ako tu počúvame, veď to počujete aj vy, že to riešenie akékoľvek nebude tak rýchle. Takže ja bych radšej išiel teda už tým smerom, lebo neviem, či vás uspokoja tie návrhy, čo tu padli, že ísť do toho silnejšieho projektu nejakú dobu treba zvyčkať a potom to spraviť tak, ako sa to má, lebo tieto návrhy sú také, že minú sa na to peniaze, ale vám to asi neprinesie žiadne uspokojenie. Takže asi tak, no vysypať tam štrk je najmenej, ale asi to nechcete, tak vravím, tú dobu vydržať, chodiť ešte po tej vode, ale pripravovať sa na to, že dať tam tú investíciu. Asi tak, no, lebo... Aby sa to spravilo už tak, ako... Toto bude práca na prácu, asi. Že ešte sa vyhodia peniaze a potom zase by sme išli do tohoto, tak neviem, no tak to je asi môj názor. To je o tom kompromise, keď povedia, že budú chodiť ešte... Lebo aj tak to nebude rýchlo. Nebude to rýchlo, ako veď počujete, že či vám tam budú jedno robiť, tak... Samozrejme, že to rozumiem aj... Tú zimu prežijete asi v gumákoch, no keď
Ale ten štrk by sa tam... Moment, hlasí sa pani. Ja som sa Ja hlásil ešte chcem predtým. teda podotknúť, že to je úplne druhoradé že máme mokré nohy, ale nám tá voda ide pod chalupu. Pred nami je v štírke tých 2 metrov sypané podložie, kde sa kedysi kopal plyn a voda. A vtedy to vsakuje všetka tá voda dole. To znamená, že aj po veľkej búrke, alebo tak, ako keď sa alebo aj po malej, keď sa prejdeš za 3-4 hodiny, tá voda je preč. Akože u nás nie sú veľké mláky vody. Tá voda všetko siakne do zeme cez to sypané podložie. Treba sa tam pozrieť. Dobre, Martin. Ja som chcel na toho, čo povedal Tibor. Ako povedal, že dobre vydržia, keď budete súhlasiť s tým, že sa to spraví v takom praxi celé, hej, je to super. A aby ste vydržali, ale tak nemusíte chodiť po vode, hej. Ako pán prednosta povedal, najrýchlejšie riešenie, ktoré vám zachráni to, že sa dostanete zo svojho pozemku na cestu, bude to, že vám tam dáme nejaký štrk. Ten štrk tu vôbec nebude stať toľké peniaze, si myslím, aby sa vám takto nepomohlo. Zase nemôžete... 40 rokov a 40 rokov chodíme takto. Dobre, tak keď aj toto odmietate, však ale nemusíte, chápete, že aspoň do tej môžete prejsť s týmto, pretože ten projekt, keď sa začne robiť, tak tu sa bavíme o tom, že možno budovanie sa začne niekedy v lete. Kým sa všetci povyjadrujú, kým sa spraví projekt a všetko, hej. Čiže dá sa povedať, že takto o rok už by ste mohli byť v suchu, hej, že by to bolo odvedené. Ale toto je len riešenie, ktoré by vám to vyriešilo teraz, že naozaj, lebo ja som videl tú vodu, ktorá vám tam stala, keď príde ten prívalový dážď. Tam jasne, tam jedine v gumakoch sa dostanete z jednej strany na druhú, hej. Ale toto by vám to aspoň určitým spôsobom vyriešilo, však prečo odmietate aspoň to dočasné, čo vám ponúkame? A už sme sa teraz vyjadrili, že zameráme sa na to, že tú ulicu budeme riešiť, aby sa spravila tá dažďová kanalizácia. Budeme hľadať cestu, spraví sa projekt všetko. Však ponúkame riešenie. Ja chcem len upozorniť pánov poslancov aj v súvislosti s nasledujúcim obecným zastupiteľstvom, kde sa bude schvaľovať rozpočet. Teraz, jak som išiel autom, tak prvá správa v rozhlase bola tá, že konsolidačný balíček nestačí, že bude sa škrkať ďalej a je otázka, kde sa to všetko zastaví. Ak by Slovensko išlo do bankrotu, tak to nebude také, že spravím si to, ale bude sa musieť skutočne ako veľmi, veľmi opatrne narábať s financiami. To je mimo veci, tým nechcem povedať, že sa to nemá spraviť, ale len upozorním na takúto skutočnosť. Áno, presne, že ešte sa to musí aj schváliť. Ale riešime situáciu, ktorú sme si my nezavinili. Tak kto ju zavinil? Tí už nežijú asi. Tí už nežijú, čo ju zavinili. Lebo ani jeden, čo tu sedíme, ani jeden tú cestu nebudoval. Takže to je vyníka hľadať... Ten plyn s tou vodou asi tiež tam není 40 rokov, takže my nevieme, ako ten stav tam bol predtým. Že... Ale tá voda je tam stále, tam jednoducho treba nám pomôcť, prosím vás pekne, aby tá jama už aby sme jej mali dosť. Dobre, ešte má niekto niečo, prosím? Tak, aby bolo dobre. Ak nie, uzatváram tento bod diskusie. Posledným je diskusia a rôzne, alebo diskusia a slovo pre verejnosť, ale diskutovali sme v priebehu celého zastupiteľstva, neviem, či chce ešte niekto teraz diskutovať. Mirko? Chcem sa len spýtať, je dobré, chválihodne, už sa začína robiť ten chodník smerom k Palenici. Ak sa môžem spýtať, čo bude nasledovať Vládko? Čo pôjde ako teraz tam? V strede pôjde schodisko a bokom pôjde asfaltová plocha, pokiaľ asfaltéry prídu. Tento rok bude to tento rok, pokiaľ prídu na budúci rok, tak na budúci rok. A zatiaľ je to takto, áno? A tie asfaltéry, oni potiahnú ten rok tam, ten, čo bolo kedysi, áno? Tak. Takže tú polovicu asi cesty oni spravia, či sa spraví celá šírka? Polovička. Dobre. Ja mám dve veci. Či má obec zabezpečené už aj na budúci rok ukladanie komunálneho odpadu, pretože podľa nejakej zmluvy, ktorá je zverejnená, tak je to len do konca tohto roka. Neviem teda, či sa alebo nie. Nemá vzhľadom na to, že odberateľ odpadu
ešte neakceptoval naše podmienky na uzavretie zmluvy. A máme aj nejaké náhradné, alebo teda, že či... Náhradné vždy existuje do Bratislavy, do Košíc. Vždy sa náhrada nájde. Takže sa môže potom stať, Samozrejme, máme náhradné riešenie, je tu skládka, ktorá je ale o mnoho ďalej a tak ďalej. To znamená, ja nemôžem tu vytvoriť ďalšiu skládku na území regiónu, keď najbližšia skládka je 10 km a ďalšiu skládku mám 50 alebo 60 km. Áno. To znamená, môžem využiť len tie kapacity, ktoré sú momentálne tuto, že nikto ešte zatiaľ neuzavrel zmluvu, je to aj z toho dôvodu, že až teraz uzavreli to, že to triedenie ešte nebude, že sa odkladá o 2 roky a podobné veci. Všetko má svoju súvislosť, nespíme tu, robíme, snažíme sa, aby to bolo čo najmenej, aby sme ľuďom nezvyšovali zbytočné poplatky. Takže vlastne môže sa stať potom, že by sa musela zvýšiť aj cena tým pádom za pomoc. Ak to bude nutné, tak bude to musieť byť do 27. tohto mesiaca navrhnuté, pretože to sa musí ísť VZN schváliť. A ešte jedna vec, že či už sa nejak konalo na ten podnet, čo sa z miestnej časti Savčína sťažovali, že chodia tie poľnohospodárske stroje po tej protipovodňovej hrádzi, že či sa nejak upozornili nejaký... Pokiaľ ja viem, tak to bolo poslané na príslušné orgány, ktoré to majú, povodie, váhu a tak ďalej, na životné prostredie. My sme tam není kompetentní ako obec v tejto veci konať. Bolo to poslané na príslušné orgány štátnej správy, ktoré buď sa s tým zaoberajú, alebo nezaoberajú. Dobre, ďakujem. Ešte niekto niečo? Takže tak troška nadviažem na Tomáša a spýtam sa teda asi pána prednostu, že či sa v tomto roku ešte bude vykonávať zber nadrozberných odpadov, alebo už v tomto roku pýtajú sa občania tak... No však čo, áno, ľudia sa pýtajú, určitým spôsobom chcem, mám to v zámere spraviť, ten zber objemného odpadu po obci, samozrejme trošku iným spôsobom ako doteraz, máme tu zber. Tak obec nie je povinná zabezpečovať zber objemného odpadu takého, ktorého má v zbernom dvore, to viete asi, kde si možno odvozať. Ale napriek tomu, samozrejme, napriek tomu chceme túto vec zabezpečiť, túto službu pre obyvateľov, lebo sú za prvé na to trošku zvyknutí, ale budú nám musieť robiť bordel niekde inde. Neviem povedať, samozrejme, nebude to v decembri, pred Vianocami tesné, predpokladám, že v druhej polovici tohto mesiaca, to znamená na budúci alebo ďalší týždeň. Budeme informovať občanov, keď to bude. Aj keď to bude možno, že len 3 dní vopred informácia, ale ja mám aj iné práce, ktoré mi nadväzujú na niečo iného, a som viazaný aj niečím iným, takže áno, plánujeme spraviť. Hlasí sa, hej? Áno. Nech sa páči. A myslíme teda tým, ako biela elektronika a takéto tento odpad? Veľkoobjemový. No, tak myslím, že... Tak ako to bolo vlastne na Pardon, musím upozorniť, že nebudú to všetky tie komodity, ako bývajú. Elektron môže kedy túto v čase zberného dvora odozdať, bude sa to skôr týkať nábytku, kočárov a takýchto madrácov a týchto vecí, takého objemného odpadu, ktorý by mi tu zbytočne zaberal miesto a pre mňa je to aj vhodnejšie to naložiť a priamo odviezť na tú skládku, ako túto skladovať a potom to odvážiť. Dobre, ešte niekto niečo? Dáma má prednosť. Všimla som si, že pribudli aj v obci, aj v Savčine nejaké nové dopravné značky. Chcem sa spýtať, na základe čoho sa takto konalo, že kto to financoval a tretia otázka, že či sa niečo robilo s dopravným generálom. Čo sa týka dopravných značiek, na štátnych cestách to všetko platí Slovenská správa ciest. VUCčka, hej. Správa ciest. A čo sa týka toho generálu, oslovili sme inžiniera, projektanta, ktorý má spôsobilosť. Bohužiaľ je pracovne enormne vyťažený, takže nás ako slušne oslovil, že v najbližšej dobe nie. Lebo tých projektantov tiež nie je toľko. A je nejaký termín, aspoň nejak dohľad? Budeme sa pýtať ďalej. A pri hlavnej ceste, ako sa ide ku Košíkovi, tam sú nejaké nové dopravné značky. Mesiarstvo Košík je tam. Pán Košík má na toto povolenie, že tam tá značka môže byť umiestnená.
Sú tam dopravné značky, ktoré sú tak na miestnej komunikácii, ako aj na štátnej ceste, teda na regionálnej ceste. Teda v tom prípade samozrejme bol na to spracovaný projekt, dosúhlasený dopravným inžinierom a značky sú osadené v súlade s týmto dopravným projektom. Ona skôr myslí reklamná nejaká. Áno, tá reklamná tabula hore, Mesierstvo Košík, že či... Neviem, či to má... Schválené, alebo... Reklamnú tabulu sme nepovolovali nikomu. Neviem, aká je tam reklamná tabula. Poviem pravdu, chodím okolo, ale neviem. Aha, je dosť viditeľná, no to je divné. Môže to byť aj označenie prevádzky, ako také. Ani ja som si to nevšimol. Sú z každej strany, sú vo výške tabule o tom, že proste v tej ulici je mesiactvo. Označenie prevádzky. Dobre, ešte niekto? Pán Pecu, ešte sa hlasíte, nie? Môžem. Ja by som chcel spýtať, pán starosta, už viackrát sme v rámci komisie preberali stav ohľadne kompostární a biologicky rozložiteľných odpadov. Viackrát sme v rámci komisie na to upozorňovali, teda, že ten skutočný stav nie je zosúladený s tým právnym stavom. Nie je to v súlade, tie zariadenia nie sú prevádzkované v súlade s platnou legislatívou. Ja sa chcem pýtať, dokedy teda vlastne bude takýto stav trvať? Lebo naozaj tu môže hrozieť riziko nejaké pokuty z okresného úradu odboru životného prostredia. Treba tie veci zosúladiť, aby to bolo naozaj reálne, zákonné a ďalšie veci, nejaké podmienky tam určite viete, lebo aby sa nestalo, že kompostáreň, ktorá je schválená na ihrisku, aby Martin náhodou nemal zrazu len pred ihriskom niekde tam na kraji vysypaný biologický odpad a občan povie, že ono tam mohol vysypať, lebo nebolo to nejakým spôsobom umiestnené. To znamená, že stanoviť nejaké pravidlá, aby sa to vyriešilo. Takisto by som chcel poprosiť, aby sa vyviezol aj ten veľkobjem kontajner s tým biologickým odpadom. Je tam už asi mesiac. Sú tam občania, využívajú situáciu, nahádzajú tam konáre, nie sú podrvené, nie sú posekané. Asi to bude čakať na zamestnancov obce, aby to nejakým spôsobom poriešili. Takže toto je jedna prvá otázka, teda, že či je určený nejaký časový rámec, že kedy sa to bude riešiť, lebo upozorním na to už viackrát v rámci 2 komisí a doteraz nemám nejaký relevantný výstup na to. Pán prednosta. Čo sa týka kontajnera, nachádza sa na školskom pozemku, respektíve v areáli školy, ktorý má správe školu aj areál školy, takže nie je to obecná záležitosť ako taká, aj keď nehovorím, že nemôžeme s pani riaditeľkou o tejto veci sa porozprávať. Je pravda, že vzhľadom na to, že škola neuzatvára brány, tak si tam chodí, kto chce a sype, čo chce. Určitým spôsobom toto kompostovisko bolo robené pre školu. Pre pestovateľské a podobné veci, pre upratovanie, pre uloženie listia, pohľadanie sa a tak ďalej. A priori toto isté je na ihrisku, je to skôr vytvorené kompostovisko, je to malé kompostovisko, je vytvorené z toho dôvodu, aby sa tráva z ihriska nemusela voziť niekde inde na kompostovisko, teda aby sa spracovala priamo tam, kde sa pokosí. To isté je na cintoríne, na ihrisku sa využíva kompostovisko, obec ho využíva, nie občania, podotýkam. Obec využíva aj na liste, teraz čo sa upratuje námestie a podobné, nie je toho malé, je to dosť veľké množstvo, čo sa toho týka. Čo sa týka občanov, občania nemajú zatiaľ prístup na tieto kompostoviská, ani povolenie tam ukladať na tieto kompostoviská, biologický odpad, ale v zmysle Všeobecného záväzného nariadenia 4 z roku 2021 sú povinní skládkovať tento biologický odpad na vlastnom pozemku a kompostovať ho. Však dostali kompostéry. Áno, na to sú kompostéry. Nech sa páči. K tomu, čo pán prednosta povedal, sa chcem spýtať Martina, že či má teda tej považa niekde vyčlenené nejaké miesto na trávu a na to. Áno. Áno, máte. A kde to je? Ako je tá veľká nádrž napravo, nie sú také veľké jamy kopané. OK. Dobre, ešte niekto niečo? Ak nie... Ešte mám jednu otázku, som hovoril, že mám teda 2. Čo sa týka Komisie dopravy a životného prostredia, z poslednej zápisnice tam bolo riešenie dopravnej situácie v Savčinej. Člen komisie pán Smatana komunikuje intenzívne s zamestnancami TSK. Oni navrhli teda riešenie nejakej situácie, teda stretnutia. Ja som oslovil aj poslancov TSK za komisiu dopravy, aby sme sa teda nejakým spôsobom vedeli stretnúť. Vedeli by sme niekedy tento mesiac, prípadne začiatkom decembra, nájsť nejaký konkrétny termín, že by sme zvolili takéto stretnutie za účasti poslancov zastupiteľstva dopravného inšpektorátu, aby sa intenzívne hľadalo nejaké riešenie situácie v Savčinej.
Čo sa týka riešenia situácie v Savčinej, ja som požiadal župana, aby dal do rozpočtu na budúci rok riešenie rozšírenia tej komunikácie. Či to tam prejde, či to schvália poslanci, momentálne sa nedá garantovať. Stretnutie sa zvolať dá, ale ja sa obávam, že povedie zase k ničomu. Termín vieme dať, nie? Termín vieme dať. Ak môžem k tomu, ja sa skúsim, lebo pýtal sa na to aj pán primátor Novej Dubnice, teda člen komisie, teda hlavne termínov, ak nejakým spôsobom, ak môžem vám na mail poslať nejaké navrhnuté termíny, ktoré si odkomunikujem s týmito dotyčnými osobami a by sme potom skúsili nejaké stretnutie zvolať. Nech sa páči. Dobre, ďakujem. Ešte niekto niečo, prosím? Pýtam sa poslaneckého zboru, či udelíme slovo pánu Barcikovi. Kto je za? Nech sa páči. Chcem sa opýtať za občanov Savčiny, ktorí bývajú alebo chodia po hlavnej ceste, po ceste 3. triedy, či obec navrhuje nejaké riešenie na spomalenie dopravy v tejto časti, lebo toto je komunikácia, tam sa rozšíriť nedá tá cesta. Toto je komunikácia VUC a obec tam nemá do toho, čo v podstate... Ale ste hovorili, že ste žiadali župana o rozšírenie cesty. To je ako poslanec DSK. Prístupové cesty do obce. Čiže to prístupová, čiže v obci neboli navrhované žiadne riešenia. Tam neexistuje riešenie, tie chalupy sa nedajú odfúknuť. Tak riešenia sú aj z opačnej strany, dá sa odfúknuť doprava. Je to uvoli. Čo sa dá? Dá sa obmedziť doprava. Pán prednosta. Zasa zaoberáme zastupiteľstve niečím, čo nie je kompetencií obce. Obec nie je kompetentná riešiť cesty regionálnej 3. triedy. To spadá čisto do kompetencie Trenčianskeho samosprávneho kraja. Obec môže len žiadať Trenčiansky samosprávny kraj. Vlastné riešenie k tomuto môže mať návrhy rozšírenia komunikácie vo vnútri. Ja ho nepoznám. Ak ho poznáš, kľudne ho prednes, my ho budeme takisto prenášať, ak je to možné, že rozšírime aj tú cestu, ktorá ide cez obec. Pokiaľ sa týka toho obmedzenia dopravy alebo zníženia možnosti rizík v tej oblasti, už je tam kamera, je tam označenie rýchlosti, je tam 30 zníženie rýchlosti. Neviem, čo ešte všetko by sa tam mohlo v tejto časti spraviť, okrem teda rozšírenia tej komunikácie, pretože všetky tie veci, 30, keď pôjde každý 30 km rýchlosťou kolízie, tam určite nebudú vznikať. To znamená, tak ako my máme spomalovacie prahy na miestnych komunikáciách a je tam 30, tak toto rieši vlastne to označenie 30, zníženie rýchlosti, že teda tá doprava by sa nám mala upokojiť. A to, že to nedodržujú vodiči, to je druhá vec. Ale ak dodržujú všetci pravidlá cestnej premávky, všetko sa tam spravilo preto, aby sa tá doprava tam upokojila. Môžem reagovať? Nám zase z TSK posielajú vyjadrenia také, že je to na obci. Že dá sa napríklad navrhnúť nejaký obmedzený prejazd iba pre miestnych obyvateľov, urobiť tam možnosť toho cyklotrasu alebo bežeckú trasu, že zabiť dve muchy jednou ranou, že prečo teda vy sa vyhovárate na kraj sa vyhovára na vás, tak nám povedzte, že ako to riešiť, alebo... Ja som to povedal, myslím si, že jednoznačne, že to naša cesta nie je a riešenie prejazdu takýchto komunikácií po Slovensku máme Y. Nie všade sú podľa vyhlášky šírkové parametre a krajnice a cyklotrasy a cyklochodníky. Áno, radi by sme to videli. Ak teda Trenčiansky samosprávny kraj posúdi, že vyjme dopravu cez Savčinu ako komunikáciu 3. triedy a spraví z toho nejakú inú komunikáciu, určite obec nebude proti tomu. Asi nebudete sami ako občania proti tomu. Nie, toto je dôležitá informácia pre nás, akože pokiaľ by nás obec v tomto podporila, tak zase my môžeme inak rokovať z TSK. Ale to nikdy sme nepovedali, že nie je to na obci, že by sme neboli zástancami toho. Aj predstavte, doteraz, čo sa opatrenia vykonali s tým nátlakom našim, že teda na prvé označenie rýchlosti zabezpečila obec, aj keď nemusela, je to 3. trieda, áno. Samozrejme, označenie 30 alebo 30 to už robil samosprávny kraj, lebo my nemáme dosah na to, aby sme to robili. Na to je okresný úrad, odbor cestnej dopravy a pozemných komunikácií ako príslušný orgán štátnej správy, prípadne okresný dopravný inšpektorát. Však vieme ten postup, ako sú. A není to jednoduché niekedy vybaviť aj takéto veci.
Tam sa rozprávalo predsa v minulosti o spomalovacích prahoch. Potom došlo k tomu, že zo strany časti obyvateľstva Savčine bolo, že obchádzajú to vodiči okolo kaplnky, tak dal sa tam spomalovací prach pri detskom ihrisku, áno. Takže nejaké tie opatrenia vždy sa s nejakým dosahom obecným, teda možnosťou obecného dosahu spravili. Ale celkové to riešenie podľa mňa nie je na obci. Tento celkové riešenie je na Trenčanskom samosprávnom kraji, lebo ten je správca tejto komunikácie. Dobre, ešte niekto niečo? Nech sa páči. Ja ešte, mne nie je jasné, ako sme to uzavreli, tú cestu. Aký je výsledok teda tej našej dohody? Ten teda, že sa tam zídeme, že príde sa niekto pozrieť? No však taký návrh tu padol. Áno. To bol ten prvý návrh, že sa tam stretneme. Ten druhý návrh bol ten, čo hovoril aj Tibor, že proste nebude to hneď, že bolo by fajn, keby ste aj spravili nejaký kompromis, alebo teda respektíve to bolo odo mňa, Tibor povedal, že... To bude do budúcna až, áno. No, že sa to nedá hneď, to je jasné, hej. Ale ako stretnúť sa tam môžeme si prejsť tie možnosti. Dočasné riešenie teda tam nájsť na mieste. Tam asi ťažko bude niečo hľadať. Dobre, ešte niekto niečo, prosím? Môžeme sa fakt nech sa páči. K tomu, čo povedal aj Martin. Tak určíme nejaký teda dátum a termín, kedy sa tam stretneme. Pozrieme kalendáre, kedy kto môže. Ja som pochopil z toho, že dočasné riešenie nechcete. A ja? A ja som to pochopil, z celej tej diskusie som pochopil, že dočasné riešenie nechcete, ale zatvorili sme to tým, že ideme riešiť projekčne kanalizáciu, ktorá bude funkčná v priebehu nejakého časového horizontu pol roka, čiže reálne sa bavíme, že sa to začne budovať najskôr niekedy v lete budúci rok. Len vás musím upozorniť, že najprv sa to musí schváliť. A tých peňazí tam nie je málo. Ja musím na to povedať to, že prednosta na začiatku spomenul to, že na materiál, na dažďovú kanalizáciu sú peniaze v tomto rozpočte. Čiže reálne sa bavíme o projekte a o vsaku. Áno. Dobre. No samozrejme, to sme sa bavili, že si to vieme spraviť v nejakej... Schvaľovačky, povolovačky a tak ďalej. Dobre, ešte niekto niečo, prosím. Čiže uzavreli sme to takto, aby sme si povedali, že pôjdeme tam budúci týždeň, my dáme nejaké alternatívu, provizorné riešenie a vy nám poviete, že ho nechcete. Lebo ja som to pochopil tak, že nie. Ja by som sa najlepšie stretla, aby sme videli teda, že kde je vlastne problém. Lebo takto sa mi to zdá, že ten tam, neviem. Ale ja by som sa najradšej tam stretla, aby sme si to tam povedali. Teda neviem. Kedy vám to vyhovuje? Aby bolo dobre, no. Po obede. Áno. Najlepšie bolo. Budne okolo pol štvrtej, neviem, Peter, ako ste vy na tom? Ja mám určite. Útorok. Stredu je pondelok, to je jedno. Ak môžem, v stredu je pozadenie dôchodcom, čiže to je streda, to nie, čiže buď útorok alebo štvrtok. Kľudne môžeme aj hneď do začiatku týždňa, to je jedno. Možné. Tak v termíne pondelok. Ondrej. Ako vám? Môže byť hneď pondelok. Tak pondelok, 4. hodina, hej? Dobre. Uzatváram diskusiu a ďakujem vám za účasť na dnešnom zastupiteľstve.